Raz a znova zdravím sa Spider a vítam vás pri ďalšom videu z World of Warships. Takže máme tu spomínané sľubované lodičky konečne a máme narvaný program. Takže nielen, že si dneska ukážeme bitku so Svatou Luizou, čo je križník 3. týru, ukážeme si aj šestkový torpedoborec nakoniec a medzi to si narveme jednu trojkovú bitevní loď, proste hevinu. Z mojej strany komentár nemôžete očakávať na veľkej úrovni, pretože sám sa do tých ľudí moc nevyznám, ale snažím sa to zlepšiť. Časom sa do toho možno dostanem. Zatiaľ sa musíme uspokojiť s tým, čo máme, a totiž diletantský komentár Nubaka Spidera, ktorý sa snaží na tomto bojsku zubami nechtami prežiť. A o tom bude celý gameplay, ale popri gameplay si ukážeme ešte ďalšiu dôležitú vec, vlastne ono to nie je dôležité. Robíme si vyhlásenie súťaže a tým rovno aj začníme. Takže, tu by vám mali teraz vyskočiť obrázky, tie, ktoré som nakoniec sa rozhodol využiť ako thumbnaily, respektíve víťazí tohto tu kola, tejto súťaže. Takže ak sa teda spoznávate v týchto grafických návrhoch, pokiaľ ste práve vy, kto mi toto zaslal, tak by som vám mal v tomto čase už posielať spätne e-mail s tým, že ste vyhrali kód do Warshipov, takže si to môžete zahrať. Tešíme sa, nezabúdajte, kontrolujte si e-mail, ak vám to došlo, prosím, aspoň mi odpíšte, že došlo to, aby som mal teda istotu. Ideme iba čisto o to, lebo potom som neistý, či to vôbec došlo, či sa niečo nepokašľalo, či náhodou ten holub po ceste nebol zostrelený alebo podobne. Možno sa pýtate, na základe čoho som vyberal, tak k tomuto by som vám veľmi rád niečo povedal. Totiž ono to nebolo také jednoduché. Táto súťaž mala za cieľ veľmi konkrétnu vec. Ja som chcel, aby ste mi zjednodušili prácu, aby ste mi zjednodušili život. Pretože akým spôsobom ja robím vám thumbnaily? Jednoducho nájdem si, buď teda pokiaľ nemám k dispozícii nejaký normálny obrázok priamo z hry, tak si nájdem niečo na internete a to nejakým spôsobom zretušujem, aby to sedelo, čo sa týka rozmerov, veľkosti a občas možno aj niečo tam dorobím. Prípadne to trošičku vyštilizujem, ako hovorím, v Painte, pretože áno, moje schopnosti grafické sú limitované čisto na Paint, čiže skicár. No a ja som dúfal, že tieto obrázky z internetu proste vy nejakým spôsobom upravíte, aby jednak vyzerali dobre, aby som ich ja mohol použiť ako thumbnail. A bohužiaľ som bol veľmi sklamaný, a to sa týka aj konkrétnych víťazných výtvorov, pretože žiaden, opakujem, žiaden výtvor, ktorý mi došiel, aspoň mám ten pocit, nemal tie správne rozmery, ktoré by boli použiteľné na thumbnail. Teda možno nejaký mal, ale neviem o tom. Čiže tým pádom táto súťaž bol jeden obrovský fail. To vám hovorím na začiatok. Zároveň ten fail bol z mojej strany, pretože v podstate o čo išlo v tejto súťaži? Stiahnuť nejaký pekný obrazok z internetu a upraviť ho. Čiže v podstate úplne jediné, čo ste museli spraviť, bol nájsť pekný obrázok a dať ho do takých rozmerov, aby sedel ako thumbnail a kľudne ste mohli vyhrať. Čo je naozaj grafický skill level speedero. Čiže uznávam, že z mojej strany táto súťaž bola pomerne hovadina a už by som sa k tomu nerad vracal, takže tu máte moje priznanie, som týmto vinný a nehľadajte za tým, kto vyhral a čo vyhral, nič viac ako len to, že som proste pozrel na obrázok a povedal som si, tento vyzerá pekne, tento použijem a viac sa k tomu nebudem vracať. Týmto to ale nekončí, pretože ja som aj práve preto, aby som trošku odbúral ten svoj ja faktor, vymyslel to hlasovanie. Vymyslel som ho preto, aby ste mi zjednodušili vyberanie a viete čo, to hlasovanie bol ešte väčší fail ako celá táto súťaž. Možno ste si všimli, tí prví z vás, ktorí videli to video, že som hneď na začiatok pod to video šupol 4 komenty. Prvý mal znenie A, druhý komentár mal znenie B, tretí komentár mal znenie C a štvrtý bol vyslovene výstižný, ten mal totiž znenie D. Tí chápavejší z vás určite veľmi dobre pochopili momentálne, že vy ste mali dávať palce týmto komentárom a nie písať tam svoje jednotlivé návrhy na to, kto má vyhrať. Prečo nie? No pretože teraz je pod tým videom asi stovka, a naozaj tam stovka minimálne, komentárov, kde vy píšete A, B, C, D a podobne. Ja neviem ako vy, ale ja nemám čas rátať túto stovku a dačo komentárov a zrátať dohromady, ktorý z návrhov má najviac hlasov. A keby som aj ten čas mal, fakt sa mi to nechce. To bolo naozaj také náročné dať ten palec hore tomu komentáru. Takže zohľadňujem iba tých, ktorí toto urobili. Víťazov ste videli, nakoniec ono to hlasovanie bolo iba pro forma, ako som už povedal, pretože sakra, to bolo od veci. Kým som sa to jazdil vôbec vykoktať, tak mňa skoro zničili. Á, super, takže prvá loď dole. Táto Sveta Luisa, ktorú tu momentálne sa snažím nejako ovládať, už dlho síce nevydrží, ale je to loď, pri ktorej musíte vedieť minimálne jednu vec, a totiž 6 kanónov na boku vľavo, 6 napravo, jeden vpredu, jeden vzadu, čiže
vy súčasne viete stať 8 kanónmi, veľmi rýchlo nabíjate, že pokiaľ strieľate bokom, tak permanentná streľba, pokiaľ držíte ľavé tlačítko a strieľate jeden po druhom, tak prakticky neustále strieľate a dávate krásne poškodenie. No napriek tomu musíte si uvedomiť, pokiaľ nabehnete medzi tlupu nepriateľov, tak vám ani to nepomôže. Je to krížnik, ktorý síce niečo vydrží, ale nie je nezničiteľný, tak ako asi každá loď v tejto hre. Takže len také malé ponaučenie. Toto, čo som tu predviedol, nemusí byť vždy úplne dobrý nápad, ale zase sranda musí byť. Je to predsa len ešte len testovacia beta, čiže treba skúšať, čo tie lode vydržia, koľko sa do nej zmestí, ak sa hovorí. Dobre, toto bol krížnik 3. týru Svätá Luisa americká a ukážeme si niečo japonské. V podstate prvú pevinu, ktorú máme v tomto strome k dispozícii. Ale uvidíme, čo z nej vytrieskame. No, každopádne, budem musieť túto vec pretočiť. V prvom rade zase musím konštatovať, že mám pomerne slušný matchmaking, pretože tento stroj, táto trojka chodieva, bohužiaľ častejšie, ako by som si ja prijal proti šestkám. A úprimne, aby trojková bojová loď, alebo jak to mám, vojnová loď, bojovala proti šestkám, ktoré majú dostrel skoro 20 km, zatiaľ čo ja mám dostrel niečo okolo 9 km. A som pomalý niečo okolo 20 uzlov, čo je fakt pomalé krucinál, tak nie. Naozaj táto trojka ma vrcholne nebaví, neznášam ju a hovorím, musíme to trošičku urýchliť. Henta ten Dilino bombarduje, asi neviem čo sa snaží trafiť kamzikov na skalách. Aj chudáčiky kamziky, nevadí, každopádne keď smačnete čím strede tlačítko myši, tak môžete mať takýto úžasný pohľad. Nie je to absolútne na nič, ale vyzerá to cool. A ešte kúsok pretočíme a hneď sme späť. No jasné, a už ma ostreľujú. A neviem odkiaľ tamto, 14,5 km, tam je ďalší, takže jeden z nich, tu pomieš soli. Miyogi, to je 6, tuším. Nie, to je 4. OK, tak moja chyba, ale už tier 4 ma dostrel niečo cez tých 15 km alebo koľko. Ja proste nedostrelím. Pri tejto rýchlosti sa k nej nedostanem, jednoducho to je na nič. Ako tieto bitevné lode by mali mať trošku zlepšený matchmaking, lebo zatiaľ je to, aspoň mne to príde ako nehrateľné. Nie, že by som teda vedel ako na to a asi robím chybu ja zrejme, ale mne to zatiaľ príde celkom nehrateľné. Stále mimo dostrel, že by? Ne. A samozrejme torpedoborce tiež z vás narobia celkom rýchlo rešeto, lebo pri tejto rýchlosti a obratnosti sa uhýbať torpedám je pomerne náročné. Tak čo? Skúsim aspoň niečo trafiť. Inak ako ste si určite všimli, tak výhoda práve týchto veľkých lodí je to, keď máte T-čko, tak sa môžete opravovať. Ako torpedoborce majú tie svoje dymové clony, tak tu máme to za chvíľku využijeme, pretože ako predpokladám, tak asi schytám celkom pekný náklad a budem musieť tie HPčka doplňať. Nemyslím teraz opravovať ako moduly, ale doplňať HPčka, ale nedoplníte veľa HPčok a dokonca to trvá pomerne dlho. Čiže zase nečakajte od toho, že to je nejaké extra OP abilitka, to by som netvrdil. Inak ja chcem vyexpiť práve to Kongo 5-kové, ktoré ma zaujíma, vyzerá celkom slušne. Ale musím sa prekúsať cez túto mašinu a vážne, tento kavačí. Horšiu loď som snad ešte nemal. No, nemal som ich veľa zatiaľ, takže to bude tým. OK, musíme tohto trafiť. Hezky. Áno, torpedoborce idú na salvičku, bez problémov. To netvrdím, že nie. Diela sú silné, ale keby pustil torpeda, tak teraz neviem, ako by som sa uhýbal. To by ma asi dostal. Čo pri tejto obratnosti naozaj problém, čiže jedinové šťastie, že sa asi nezameral na mňa, alebo nestihol pustiť torpéda, druhá možnosť. OK, skúsme sa uhnúť strelám, hoci pri tejto rýchlosti uhýbanie strelám je skôr takým pekným snom ako realitou. A tak ono, keď samozrejme strelú na vás na tých 15 km, tak dá sa tými výkrutmi doľava doprava zmenšiť šanca, že vás trafia plnou dávkou. Ale
nejak extra to neovplyvníte. Pri tom Kongu tam asi šanca je, pretože to Kongor som počul naozaj rýchle. A dosahuje rýchlosti práve tých torpedoborcov, tých 30 uzlov by mal v pohode, 35 možno, čo je už celkom použiteľné, mám pocit. OK, trafím, že by. Lietadlová loď. Nech mám nabité hečka, to je výhoda práve proti torpedoborcom. Myslím, že ako ľahké ciele, medzi ne práve patria torpedoborce a predpokladám, že aj lietadlové lode, minimálne tie nižšie týry, tie sa asi naozaj berú ako ľahké ciele. Ale vstrať hečka proti týmto battleshipom alebo proti krížnikom nie som si istý. Vôbec nemám predstavu o tom, ako funguje munícia v tejto hre. Ja väčšinou palím APčka z boku do lodi a proti týmto tu lietadlovkám nabíjam práve tieto hečka, lebo minimálne tie prvé lietadlovky aj vyzerajú ako open cockpit doslova, že pôsobia tak ľahko pancirovať, ak to mám tak veľmi vodkovsky zjednodušene povedať. Dobre, tohto keby som trafil, ale to asi netrafil. Tak to pokropíme celé a uvidíme, čo tam padne. Že by niečo? Nič. Nevadí, snaha bola. Nabíja to niečo cez 20 sekúnd, takže nie je to moja obľúbená loď toto. Je to nudný herný štýl podľa mňa. Aspoň mi to tak príde. Príliš pomalé, príliš neopratné a ťažko pádne. Ak to mám zhodnotiť, tak podľa seba. Čiže samotnú loď, túto kavači ja neodporúčam vôbec hrať, ale keď chcete prejsť na to Kongo, ktoré naozaj by malo byť zaujímavé, tak sa cez ňu proste musíte prekúsať. Ja som nevystrelil, alebo čo? Teraz neviem. OK, to boli 4 zásahy, alebo 3 zásahy, kriticky, ja teda neviem, jak to ráta. A sakra, my tu máme torpedoborca, tak zatočím doprava, pretože ľavé, či práve diela nabíjajú, ale tieto ľavé by mali byť dispozícii, minimálne dve. Takže keď sa stihnem otočiť, tak torpedoborca by som mohol vypnúť skôr, ako ten zmrt tu po mne pošle. A to bol slabý damage, poď ešte, on mi teraz pošle torpeda a ja som skončil. No, jasné, a už to vidíte. Rýchlo tečko, opráva čo môžeme a uhýbaj sa. Aspoň niečomu sa uhni, prosím ťa. Videli ste to? OK, oprava. Lebo začal mi zatekať do tohto. Do lode, do podpalubia, čo je nepríjemné samozrejme. Otáčajte, delá, krucinál. Som sa nabiehol jak úplný kripel. Dobre, nakladáme mu, ale viete čo? Ja musím to stočiť na druhú stranu, lebo tie druhé delá mám nabité. Než ma zabijú, chcem aspoň toho torpedoborca položiť. Sakra, otočaj. No už som, ja už som skončil. De facto. OK, máme ho skoro. Ešte posledné dela. Je to možné? Ale viete, že sekundárna výzbroj strieľa stále. Sekundárka mu uberá. Ne, ja som to strieľal. A výborne, je mŕtvy. Tak, tešíme sa. Zničil som dve lode, už som prakticky mŕtvy, umrel som. V mieste, kde vy ste sa s bojovou a takouto loďou. Sakra, jak tomu hovoria? Češi to majú, že bitevný loď. Neviem, či to mám hovoriť vojnová loď alebo bojová loď, ale všetci vieme, čo myslím. Proste s touto hevinou. Budeme tomu hovoriť hevina. To je asi najlepšie. Odtiaľto som sa s hevinou v strede, v podstate v krížovej palbe, čo keď sa stane, tak asi si moc pískať nemôžete. Ale hovorím, ja som zabil dve lode. Zabil. Potopil som dve lode a to je zatiaľ asi najväčší výkon, čo som bol s týmto strojom schopný dať. Takže a vyhráme dokonca. Takže fajn. Ja skočím teraz do prístavu a zoberiem to ako poslednú vec. Ten spomínaný torpedoborec a ja by som vám ukázal aj tier 6, pretože tie vyššie týry predsa len low týry si môžeme ukazovať kedykoľvek, ale táto 6 už je nie je zaujímavejšia. Je to otrava. Bavila ma Isokaze, bavila ma trojka, bavila ma Minekaze 5 a bavi, no, myslím, že Isokaze 4 aj 3 aj 5 ma bavili. Ale táto šestka, mne to príde ako kopia tejto peťky s horšími torpédami, pretože peťka, ako vidíte, má tri vrhače torpéd, jednu tu a jednu tu, po dvoch. A toto má dve vrhače, alebo dva vrhače po troch. Čo by nebolo zlé samo sebe, ale nabíja to asi o dve tretiny dlhší čas. Proste príde mi to, na to, že to je vyšší tier, mi ten stroj príde slabší. Ale toto je zase diletantský pohľad niekoho, kto sa tomu vôbec nerozumie, ale čo sa týka do herného hľadiska, mi ten stroj príde proste slabší.
OK, matchmaking je veľmi slušný, pretože žiadna osmička. Už som si nastretol aj devinu, čo nebolo zrovna moc príjemné. Devinový krížnik si tam proste behal a všetko tam vyndával. Takže ono, teším sa vždy, keď mám matchmaking proti maximálne o tier vyššiemu superovi. Tak máme lietadlovku Ranger. Teraz som si nevšimal tie lietadla, či to púšťa už Korzáre. Ale myslím, že táto sedmičkový by už mal púšťať aj Korzáre a nielen trafne dvojplošník. Keď uvidíme, určite stretneme nejaké lietadielka po ceste. No s týmito torpedorobilcami sa ešte dá uhýbať tým torpedám vypusteným z lietadiel, ale keď máte naozaj tú bitevní loď a tam je to občas naozaj problém, aby si sa uhli torpedám, to nejde. No. A teraz mi poradte, kam mám ísť. Ja si, keď som sa spalnul tu nak vľavo, pôjde medzi... S torpedoporcom rovno hovorím na začiatok. Som noob, hej? Tak ako väčšina hráčov tejto hry, som noob, ale niektorí už proste prišli na tie mechaniky. Mne to asi bude trvať trošku dlhšie a nie som si úplne istý, akú techniku alebo akú taktiku mám uplatniť s torpedoborcom. Je to síce klasa, ktorá ma asi najviac baví, pretože je to relatívne rýchle. Obratne vidíte, že 38, prakticky 40 uzlov, čo je dvojnásobná rýchlosť proti tomu, čo som predvádzal minule, pár minút dozadu, s tým, s to heavinou, ale tie HPčka, veď ste videli, jak som chudáka torpedoborca vypol. Nejakými 4 zásahmi zo svojich kanónov, čiže presne viete, čo vás môže, čo vás čaká, keď sa dostanete pod palbu nejakých, či už teda heavin, alebo klasických aj križníkov. Aj tie vás vedia vypnúť na salvičku, keď vás dobre trafia, takže... Sice tie torpedoborce môžu byť zábavné, ale nie sú jednoduché. A to sa potom odráža aj na tom mojom, na tých mojich herných výsledkoch. Občas sa mi niečo podarí potopiť, ale skôr nie. A pri tých nižších týroch to bolo fajn, lebo tam tí hráči sa zoznamovali z rov, nechávali sa vypínať torpédami a kokracia, nedávali pozor, zamkli sa v sniper móde a len proste strieľali. A vy ste si to posadili torpéd a tanka vám to odporúčal, tento tu biely pásik a trafili ste. Ale v týchto sedmičkách už bohužiaľ nie. Tam si nepriatelia dávajú sakra veľký pozor na torpéda, nedovolia vám, aby ste ich trafili bez... akékoľvek väčšej snahy, čiže obávam sa, že to nebude také jednoduché ako práve v tých low tieroch. Teraz premýšľam, že by som ho tam poslal. Viete čo, ja mu tam pošlem. Ja to aj tak otočím. No, on sa tak zastaví. No neviem. Ono to vidíte, nabíja to minútu 20 sekúnd približne. Čo je fakt veľa, aby ste minútu 20 sekúnd čakali, kým nabijete torpeda. Mám ešte druhý vrhač, ktorý si nechám pripravený, keby náhodou. Pošlám to sem a otáčam to späť. Je mi jasné, že tu nech sem prídu teda z ťažšie lode, nech sa tu hrajú. Ja som im tu pustil dymovú clonu, vidíte, taký pekný krúžok som spravil. A ona ten dym tu chvíľku ostane, mne sa už minul, čiže ja odtiaľ to padám. Už tu nič nevymyslím. Ešte možno, keď si nevšimne torpéda a vybehne spoza rohu, by ho mohli trafiť. Toto je niečo, na čo sa väčšinou spolieham, že keď pošlem spoza rohu torpéda, tak teoreticky je tam šanca. Tak nenabúrať. Ale vidíte, že ona aj tak ide inde. Tu na nejaké torpeda a už sa plávajú, tak uvidíme, či sa trafia kolegu. A kapuru sme bejsu a kolega sa uhol, takže vidíte Cleveland, zbadla torpeda, uhol sa im, uhol sa jednej toto dvojke, druhej dvojke sa uhne asi tiež. Že by? No pohoda. Čiže tak to tak vyzerá, proste keď si proste dotyčný všíma, že torpeda po ňom idú, tak nemá problém sa uhnúť. Ťažké je to v tej dymovej clone, občas keď ste v dymovej clone, tak všimnete torpeda na poslednú chvíľu, tak vás to môže trafiť, ale ak máte torpedoborec alebo krížnik, alebo možno rýchlejšiu heavy, ako napríklad práve tá, jak sa to volá, kruznal Kongo, tak trafiť na veľkú vzdialenosť torpedami nie je to jednoduché. Ak sa vám to podarilo na low tieroch, neznamená to, že sa vám to podarí na high tier, lebo tí hráči už vedia, čo robia väčšinou, aspoň teda čiastočne. Dobre, torpeda nabité. Že by som mohol dostrel 10 km plus minus. Na amerických je to niečo okolo 5,5 km, čiže polovičný dostrel. Američania majú zase oveľa, ale oveľa lepšie dela. Viete, že mám iba dve jednak malé pukačky. Američania majú jednak lepšie dela, rýchlejšie sa točia, majú lepší dostrel a je ich tam aj viac. Čiže americké torpédoborce jednoznačne lepšia výzbroj, čo sa týka kanónov, ale bohužiaľ tie torpéda sú pri Američanoch pomerne slabé. Na druhú stranu zatiaľ tie Američania sa mi páči, že majú torpedomety na obidvoch stranách, čiže vypustíte z jednej strany a môže sa ešte otočiť a púšťať druhou stranou. Tunak máte, hovorím, dva vrhače a týmto ako si končí. 8 km, viete čo, ja mu to pošlem.
Ja sa aj tak nechcem teraz moc jolovať tam do nich. Medzi tie dva ostrovy, keď to pôjde, tak možno trafí. Keď proste keď budete púšťať torpéda, tak možno raz za čas niečo trafíte, ale skôr nie. Ono ideálne dostať sa k nepriateľovi na blízko a samozrejme tam už nemá šancu sa uhnúť. Lenže, ako sa dostanete na blízko k nepriateľovi? Viete, že ja nemám dostrelaní cez 8 km, takže ja mu tam zbytočne budem strieľať, to nedostrelí. Pokiaľ si vás nepriateľ všíma, tak sa k nemu nedostanete, pretože uvidí vás nejaká bitevní loď a pustí salvu a vy ste mŕtvi. Čiže väčšinou to vyzerá tak, že on pustí salvu, ja pustím torpéda a vybijeme sa navzájom. Pokiaľ sa vám s torpedoborcom podarí zničiť nejakú hevinu, tak je to celkom úspech. To beriem ako úspech, jednoducho, ako hovoril Tuci, torpedoborce sú postradateľné, takže beriem to, že postradateľná loď kamikaze štýlom zničila práve nejakú tú veľkú hevinu. Ale nedarí sa mi to vždy. Takže ako vidíte zatiaľ, čo robím, no behám tu medzi ostrovmi, držím si odstup, lebo sa bojím. Keď už natáčam, nechcem, väčšinou to violujem a zomrem. Á, tu na super, máme tu torpedoborca, čiže skúsime si dať pekný, som netrafil, ferový súboj. Vedľa. Už mám nabitý aj dym, čiže za chvíľku nabijem torpéda. Ešte mu ten pošlem dva výstrely. Á, zabáča, nevadí. Inak s torpedoborcami sa dá samozrejme, trafil som, neuveriteľné. Dobre uhýbať strelám, pokiaľ na vás pália aspoň 10 km. Pretože ono je to rýchle a malé, takže s tým sa viete uhnúť. Á, sundal som letadielko. Á, super. Tak dnes sa k tomu ja vôbec... To je ďalší problém. Väčšinou buď sa nepriateľovi nedostane, lebo ma sunda po ceste. Alebo čo sa stáva... Saka, tu letovite torpeda. Stáva druhá možnosť je, že kým sa k nepriateľovi dostanem, alebo po ňom pustím torpeda a hoci mierim presne, kým k nemu doplávajú, tak ho sundajú naši. Proste z počiatku na tých loutyroch sa mi naozaj darilo, na zabitku som zničil aj 3 ľudia a tešil som sa z toho, bolo to fajn. Ale v týchto vyšších týroch proste ako by sa mi prestalo dariť a aj keď sa mi raz za čas podarí niečo spraviť správne, tak ja keby tá hra nechcela, aby som tú loď potopil. Buď ma teda potopí ona, alebo... A už to letí, sledujte tú salvu. Uhybný manéver, trafil ma iba jednou ranou ľahký damage, takže lepšie sa to ani nemohlo vyvrbiť, mám pocit. Teraz nevidím. On cúva, čo? Ja mu to pošlem takto. A možno to vôjde do toho dymu a ani si to nevšimne. Ale moc by som tomu neveril. Ja skúsim to, dokapujem to Bčko. Tu na dymová cúna by ma mohla aspoň trošku schovať, hoci neviem. Keď ju púšťam za seba, tak asi to nemá ten efekt. Ja dokapujem a idem za ním. Na jednej strane dostať sa na blízko k lodi je pomerne riskantné, pretože ľahšie vás trafí, ale zase je to asi jediná možnosť, ako trafiť tými torpedami. A teraz by ma nemusel vidieť. No, ako hovorím, tak tento môj komentár berte s odstupom, proste som človek, ktorý to skúša, teší sa z toho, ale moc mu to nejde, takže... Dobre, to som netrafil zase. Ja som rád, keď sa mi podarí niečo zasiahnuť vôbec. OK, trojku torped pošlem teraz, lebo aj tak sa asi nedožijem možnosti dostať sa bližšie a už horím, jasné. Čiže tu je jedna trojka. A musím posadať do druhú trojku. Ja on ešte nabíja 25 sekúnd, to mi mal skôr povedať. Prdele. A tá sekundárna výzbroj, to je to, čo mi teraz dáva poriadne. Ešte 14 sekúnd, ja to už neprežijem. A znova, už horím. Ale zabíj zásah, zásah. Prekrásne, všetky 3 trafili. Dobre, takto by to nejako malo vyzerať, čo týka toho zásahu, proste videli ste, on sa uzamkol do sniper modu a pálil po mne. Čo je veľmi fajn, pretože vôbec si nevšimol, že po mne idú torpéda, on keby chcel, stačilo skrútiť mierne doľava a nasmeroval by sa do smeru plavový torpéd a buď by im ušiel, alebo by sa mi proste uhol. Lenže on ma ignoroval, dostal to. Na druhú stranu zase dával mi plný náklad, takže neprežil som. Ja som sundal loď, hovorím postradateľný torpedoborec, takže ak to bereme takto, tak úspech. Dobre, to sa podarilo, ja som spokojný s tým, čo som tu predviedol, pretože úprimne moje bežné bitky nevyzerajú o moc lepšie, hlavne v týchto vyšších týroch. S trojkovým torpedoborcom japonským sa mi naozaj veľmi darilo. Pokiaľ si chcete vyskúšať túto hru a teda máte prístup, tak odporúčam skúsiť ten americký a japonský torpedoborec na tých nižších týroch, ale rátajte s tým, že v tých vyšších týroch to už bude naozaj ťažké. Pretože tie bojové lode, tie heviny, tie krížniky, ale aj nepriateľské torpedoborce už proste vedia, čo robia a tie
tie potápania nebudú také lacné ako práve pri tých low tieroch. To je asi všetko, čo som vám chcel povedať. Takže hovorím výhercom, zašleme mail, tak už som zaslal mail, takže to máme vyriešené, skontrolujte si to akurát. A pokiaľ možno tam mi na ňo odpovedzte, aby som teda mal istotu, že vám to došlo. Dajte nejaké návrhy, ako pojať túto tú sériu, alebo posledne tieto videá z Worshipu, pretože áno, tá hra ma síce svojím spôsobom baví, je to taká hra, ktorá vás omrzí po hodinke hrania možno, lebo tie ľudia sú pomalé, ale zahrať si to párkrát za deň je fajn a je to taká dobrá odreagovávačka, je také na ukludnenie by som povedal. Zatiaľ sa mi páči tá hra, uvidíme čo prinesú tie vyššie týry, to Kongo, na to som zvedavý, to by ma mohlo osloviť. Ale teda neviem ako poňať tie videá, pretože ja nie som odborník a o tom nemôžem rozprávať toľko ako o vodku. To čo som vám povedal v tomto videu prakticky je všetko čo o tej hre, nie všetko, ale to čo mi tak prišlo na um. A obávam sa, že po nejakých dvoch, troch videách už nebudem mať čo komentovať, budem sa kuse opakovať. Čiže ja neviem, čo chcete, aby som to proste púšťal len tak just for fun ako pohodovú sériu. A sledujte to, uhybný manéver. Robil to na poslednú chvíľu, ale vidíte to. Obrovská loď, fakt gigantický tu na krížnik. A no Cleveland. Nemá problém sa uhnúť o 4 torpédam, 4 sú iba. Nemá vôbec problém, ako trafiť naozaj s torpédami niečo v dnešnej dobe. Ja v týchto týroch hlavne myslím, je to náročnejšie, ako by sa mohlo zdať pri tých low týroch. Fajn. Takže ak máte nejaké návrhy, tak píšte. Ja rád za čas nejaké tie worshipy natočím, ale je to ako pri Bartanner, jednoducho ten môj komentár nebude odborný, lebo nemám na to zatiaľ možnosti. A pri tých ľuďach mám pocit, že no, tá hra nie je, čo sa týka tej stratégie a taktiky, tak náročná, prípadne ešte to nemám tak zvládnuté, aby som vedel vysvetovať práve, že máte ísť sem a v daný moment robiť toto. Proste si trvám po nepriateľov, púšťam torpéda a snažím sa to robiť čo najefektívnejšie. A vidíte, darí sa ako sa mi darí. Môže to byť lepšie, mohlo to byť horšie. Takže zatiaľ toľko. Bitku sme vyhrali. Ja sa teším, už to nechám dojsť do konca. A my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu. Urobíme vodko, warplany, worshipy. Tak to je teda taká svätá trojica, plus ešte teda do toho nejaký ten War Thunder. Fajn, už len meliem z posledného, tak ešte rýchlo. Sakali nám kapčurujú base? Asi nie, to kapčurujeme my. Výborne, takže. A výhra je naša. Takže, ďakujem za pozornosť. Som Spider a my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a zdar!